Trvalé invalidné, jak ten slogán teraz hovorí. Takže čisté len zdraviu, takže veľa úspechov. Vážení športoví priatelia, milé deti, ja by som chcel na odovzdávaní týchto cien privítať všetkých, čo sa zúčastnili tu mužstva, hlavne týchto nadšencov, hlavne našich sponzorov, vďaka ktorým mohlo vôbec toto podujatie a ďalšie podujatia v Akadémii ČSFA byť, tak ním patrí veľký potlesk. To firma Baumit, náš generálny sponzor a ostatné firmy, ktoré sú tu povešané, ostatní sponzori. Ja by som chcel privítať na našom odovzdávaní cien poslancov Mestského zastupiteľstva v Malackách pána Halcina, poslanca Mestského zastupiteľstva pána Pašteku a poslankyňu Mestského zastupiteľstva pani Berkešovu. Samozrejme, že títo poslanci spolu so mnou budú odovzdávať. Deti dostanú vecné dary a darčeky od našich sponzorov Baumit, E.ON, Qualitrans a zúčastnené družstva dospelých budú ocenení pohármi a medailami. Takže odovzdávam slovo pánovi Halcinovi, ktorý by sme ocenili deti. No, Jano mi odovzdal slovo, ale ja tak poviem. Ako sa vám páčilo? Ale ten júk je veľký. Poriadne treba povedať. Ako sa vám páčilo? Hej, super! Dobre. A ja poprosím ešte jednu vec. Máme tu ináč svadbu oproti. Možno pôjdeme aj na svadbu, ale poprosím pani Berkešovú aspoň jednu vetu. Ďakujem úplne za pozvanie, bolo to veľmi fajn a gratulujem všetkým zúčastneným. No a ideme na odovzdávanie cien. Nakoľko dneska deti, zajtra ich čaká ako každý týždeň naša Československá futbalová akadémia pre nich poriada turnaje. Zajtra zachádzajú do Rakúska, do Neudorfu, kde sa kategórie 2006, 2005 a 2004 zúčastnia veľkého medzinárodného turnaja. Takže chlapci hrali dneska len minifutbal a máme tu vyhodnotenie tých najlepších, ktorí si vyberú vecné ceny. Poprosím po jednotlivcoch, aby chodili a vecné ceny. Tak si môžete vybrať. Začneme Marko Andreotti. Zapni na tej tabele, kde ja nešiel, lebo on si počúva. Na tej tabele. No pôjde, lebo on si to neuvedomuje. Tomáš Kríko. Hodnite sa. Som si to zebrať dom. Tak. Jakub Horvát. Jakub išiel preč. Alex Korenič. Danko Danihel. Danko, poď. Ideš tu. Danka Danihelová. Lukáš Pusta. Radko Masár. Maťko Žáček. Dominik Polák. Natán Halahia. Matúš Blecha. Adrián Puškáč. Jožko Halcín. Dominik Urkovič. Vladko Škuta. Tomáš Kríkov. Emka Kríková.
Kto dostal? Teo Pálka. Nikol Klepková. A prosím, deti, čo majú dresy Eonu a Respect Sport, aby prišli. Takže mám nápovedu. Sárka Majerská. Jakub Majerský. Marina Majerská. Karolína Koprnová. Martin Siblik. To sú takí oposti. Nikolas Krenz. Dobre. Kristián. Navolaj ho. Kristián Prochýra. Hľadáme Kristiána. Kristián Prochýra. Artur Haba. My už sme všetci. A Robko Pavličko. Nedaj čepicu, ja by som nesel čepicu. A Robko. Robko Pavličko. To sú Pietričko. Jano. Ešte poprosím tohto chlapca z Kvalitransu. Ako sa voláš? Jurko Baláš. Jurko Baláš. Ivko Baláš, pardon, Ivko Baláš, gratulujeme. Tričko. No a teraz tí najlepší, ktorí podľa rozhodcu boli najlepší. Janku, ešte dievčatá. A ešte máme dievčatko, no poďme sem, meno. Viktória Pernišová. Nech sa páči. No a tu máme troch najlepších. Denis Michalovič. Marek Polák. No a na prvom mieste dal 17 gólov tento chlapec za tie zápasy. Za 5 zápasov a 17 gólov, je to veľký talent, už 3 roky chodí do akadémie, má 5 od 2 rokov. Robko Pavlíček, toto je... Ale vode poriadne určite. Nie tak. Robko! Super, Robko. Joj, máme ešte. Áno, Alex Korenič. Alex, super. Dobre, nastaviť plánu. No a ešte poprosím deti, aby si prišli, pre každý dostane 2 balóniky. Poprosím pána poslanca Halcina, aby každý dal 2 balóniky a cukríky. Nie, pomaly.